Krásny pozdrav Slováci, Slovenky. Je tu nový rok a čo k novému roku patrí? No preca nejaká tá cena. Nejaké to vyhodnotenie, ocenenie, no a je tu ocenenie Dezolé za rok 2023. Určite ste teda zvedaví, kto ako dopadol, ako sa to celé vyvíjalo. Je pravda, že na Slovensku máme strašne veľa tých dezolé a dezolátov a opíc a neviem jakých neandertálcov v našej politike hlavne, ale aj v showbiznise. Mohli by sme ich naozaj dať do rebríčku 100 najtop. Ale samozrejme, že dnes vyberáme iba prvých najtop 5. Piate miesto obsadil, no, ktože obsadil, je to Diablov prisluhovač, sluha Ondro. Za jeho úžasnú vakcinačnú kampaň. No a keď vidím a čítam to, čo sa okolo neho deje na internete, ako tí fanúšikovia mu to dávajú vyžrať, ako sa mu otočili chrbtom, no tak netreba nič iné povedať, len to, že to bol naozaj klinec jeho vlastný do rakvy. A mimochodom dúfam, že Ondro je zaočkovaný. Štvrté miesto. A je tu jeden veľký boršanský uj. Áno, je to Jardo Erdo, nevojak, ktorý samozrejme, že musí obsadiť štvrté miesto za jeho absolútnu aroganciu a za jeho vypriahnutosť, no, hodnú golfovej loptičky. Tretie miesto poputuje do Bratislavy. Áno, ako by sme charakterizovali tú Bratislavu? Ako víťaza bielej mučky, všetkých obrúbnikov a majora domu. Tuším, vie aj hrať na nervy a na basu. Inak je to strašne neschopný človek, ktorý je absolútne čirým omylom na bratislavskom magistráte. Áno, je to on! Dokonca doplním, že má strašne veľmi veľa spoločného so Zelenským. No a Bratislavčania si ho teda vybrali za absolútnu topku. Topku Dezolé. Tu dvojka. No a ktože to bude? Bude to... Monči Opičiak PS. Áno, Monči Opičiak PS získava druhé miesto Dezolé 23. A je tu moment očakávania a napätia, prvé miesto za rok 23, aj keď v sklonku závera roku 23 podarilo sa to dvojici, a to konkrétne Rytmusovi a Jašulíne Alagičovej. Blahoželáme, Jašulinka. No inak mohli by sme tam dať charakteristiku, že šmelinári bižú a zlodeji. Asi tak by sme mohli charakterizovať túto dvojicu. No a verme, že takých návštevníkov, ako som už povedal, budú mať častejšie doma. I tá naša slovenská chudoba sa dozvedela viac o tom, aké úlovky takíto Jašulíni majú doma. No a máme tu absolútny bonus, priatelia. Bonus, to je bonusové číslo, pretože v čase, keď vznikala táto anketa, keď vy ste hlasovali a posielali mi svoje tipy a komentáre, tak nám naša Vojana bola na Zanzibare na dovolenke, odkiaľ nám posiela srdečnú fotografiu. Samozrejme, tu nám posiela tento pozdrav. Ako vidíme, naozaj ten Zanzibar, aj to prezidentské kreslo, prospieva našej Vojane Zuzane, pretože skutočne ide tak do šírky, že širšie to už ani nemôže byť. Už len chvála Bohu, že sa jej na jar tohto roka pomalička isto zbavíme. Ovšem, zbaviť by sme mali aj všetkých výhod, ktoré ona poberá doživotne, za naše peniaze, za naše mozole, za našu tvrdú prácu, za vaše dane, pretože doživotne si bude užívať blahobyt a tú veľkú napoleonskú kobylovú rytisko bude vyvážať naďalej v štátnej vládnej limuzíne za naše peniažky. Takže toto určite by ex-prezident, prezidentka nemali určite užívať po skončení svojej funkcie a budem robiť všetko preto, aby tak bolo.
To bolo dezolé, bolo to skutočne hezké, ako by povedali naši českí kamarádi a bratia. Ja vás pozdravujem, lebo strašne veľa ľudí z Českej republiky ma sleduje, takže ďakujem pekne za vašu priazeň a mohli by sme si zaspievať, aké je to hezké, dva kováži v mieste, dva a dva kováži na rinku, na rinku, na rinečku, ale to bude niekedy na budúce, pretože teraz to bolo o dezolé, dezolátoch. Pekný deň!